prekrásnych priestoroch kúpeľného parku na Sliači, kde aj myseľ nachádza liečivý pokoj, sa uplynulý víkend konal festival Kruhy. Ten otvoril citlivé, no o to dôležitejšie témy, ktoré sa týkajú každého z nás. Je to takým pokračovaním odbornej konferencie, ktorej sa zúčastnilo v Kúpeľoch Sliač viac ako 200 psychológov, ktorí liečia takzvanú terapiou Gestalt a tá hovorí v podstate o tvorení kruhov, spájaní kruhov a podobne. Takže preto ten festival sa volá Kruhy a preto je to festival, ktorý podporujeme duševné zdravie. Práve to kúpeľníctvo súvisí aj s tou duševnou pohodou, je to taká prevencia duševných chorôb alebo duševnej nepohody, takže to absolútne súvisí a sú to také kúpele pre dušu, to čo tu teraz zažívame, takže je to super. Tých dôvodov, prečo sklzávame do nepohody, je určite množstvo, ale jeden taký, na ktorý sa ja zvyknem zameriavať v podcaste, sú napríklad ekonomické nerovnosti. Jednoducho v tejto krajine je veľa ľudí, ktorí sú veľmi bohatí, veľa ľudí, ktorí sú veľmi chudobní a ono to spôsobuje samozrejme diskomfort. Ľudia sú niekedy smutní z toho, že si nemôžu dovoliť veci, ktoré si iní ľudia dovoliť môžu. Ja sa o svoju pohodu starám tak, že keďže nemám ja úplne priestor si vymedziť čas na teraz, že idem do sauny a idem na prechádzku a neviem čo, lebo som v tom rodičovskom móde, tak je to skôr o tom, že si strážim, aby som sa neobrala o pohodu, ktorú mám a aby som sa nedostávala do nepohody, lebo to si vieme veľmi rýchlo sami zabezpečiť, že sme rýchlo v nepohode, lebo nás toto vytočí, tamto znervózni, máme krátke zápalné šnúry, takže skôr si strážim už tú pohodu, ktorú mám, lebo strašne ju vieme strácať a nie to len o tom, že si ju načerpáme, ale že ju už máme a nemusíme si prinášať tú nepohodu zbytočne. Aj keď toto podujatie sa koná teraz hneď v prvé majové dni, tak také oficiálne otvorenie letnej kúpeľnej sezóny, a teda nielen na Sliači, ale tento rok ho budeme otvárať na podujatí otvorenie letnej kúpeľnej sezóny na Slovensku. To sa uskutoční 17. maja. V tom dá sa povedať, že prvýkrát sa spojí viacero slovenských kúpeľov, aby sme sa stretli a spoločne komunikovali tu je naše služby a to poslanie, ktoré vykonávame v rámci našej krajiny, v našich kúpeľných zariadeniach a kúpeľných miestach. A okrem toho teda samozrejme chceme pokračovať vo viacerých kultúrnych podujatiach, ktoré sú už zvykom, alebo je zvykom ich organizovať na Sliači. Okrem podujatí, teda, o ktorých budeme ďalej informovať o termínoch, to budú pravidelné piatkové grilovačky na kúpeľnom nádvorí kúpeľného hotela Palás, podujatia, ktoré sa konali na letnom kúpalisku ako večerné kúpanie a podobne. Takže oplatí sa asi sledovať našu internetovú stránku a aj ďalšie informačné kanály, ktoré máme, kde priebežne samozrejme informujeme o všetkých týchto podujatiach, ktoré sa postupne dejú v kúpeľnom parku na Sliači.